Okay. Takže dnes pokračujeme v hraní Call of Duty Modern Warfare multiplayeru. To prvé video, čo som dával, akože prvé video s komentárom, tak tam sa mi darilo, ale to bolo asi šťastie, alebo náhoda. Lebo koľko som tam mal, 24 kg, tak to akože sa nestáva často u mňa. Len raz za čas, takže to bolo akurát šťastie, tak uvidíme, čo teraz, čo dnes. Že ako to dopadne. Chcel by som zahrať pár mába. Tak no. Dobre. Musíme túto plintu. Plintu, ne plintu. Kto hrá proti? Enter má 148. Iii, do prči, taký silný sú všetci. Okrem mňa. Ty vole, videl? No, ty kokot, on tam normálne prešiel, ono nevidel, kokot. Dobre, dve muchy jednou ranou. Už aj zo mňa kemper, čo? Počul som kroky, ale nevedel som, že skade. Aj tak som slepý, lebo však som mal za... Neviem, no. Ja čo ty neviem dávať, alebo také veci. Nepatrím k tým. Pozri, ani tohto som nedal a išiel rovno mi do ksichtu. Zase... Pozri, aký som slepý. Thank you.
to mal. Dobre, rozohraté. A zase som to pomrvil. Viem, čo urobím. Ty kokot. No rýchlo, daj ten airstrike to. Vole. Nič. No mohol som ho stihnúť odhodiť a pozri, ak som zatomal. Ten granát som mohol stihnúť odhodiť. Ty vole.
ole! Tak pozri sa, mal som tam troch. Mal som tam troch. Nejaký profík by trafil všetkých troch. Ja som dal len tak, tak. Chápeš, len tak, tak som... Len tak, tak som dal ja jednoho. Poď sa, toľko som dal... Dobre, 19 kilov. Mám voľa čo. Dávaj, nabíjaj, však tu je kokot! Dobre. Nebolo to úplne najhoršie, no. Dobre. Či mám brať ďalšiu mapu, lebo to zase asi dobre vím. Niekedy jedna mapa 20 kg, v druhej mape 5 kg len. Záleží, akú dám mapu, keď dám zlú mapu, tak nehrám. Nenahrávam. Čo zase? Zase to isté. Tak toto tam ešte nestalo. Ty kokos. Vážne? Neviem, či sa na to cítim. Nevadí, aspoň si to natrénujem. Že letíme, letíme, juhu, vystávame. Pôjdem sa zakempiť aň hore na tú strechu, som tam bol. Hotovo. Keď to tam nejako dostanem. Viem, kade tam bolo, že musím najlepšie ísť, kade je to. One. Three. Do piče! To čo bolo? Jasné, level koľko? 150.
prostý, prečo nejdu z druhej strany. Ježiš, hoď to! Ale... Jejko, taký si sprostý. Náboje, náboje. Som ale hladný ináč. Často si prebijam. Vytočený asi. Aha. 155 level. A ešte aj so snajperkou. Prisi. Allied UAV overhead. Viem, že sú hen tam. Ale tu sú, viem, že sú tuto, ale nechcel som takýto kill strike tak blízko.
ten dal kill strike. Dobre, už mám 17 kilov. No dobre, takže to bola táto mapa. Nemám teraz nejak čas hrať, ani sa mi už nechce, takže... Takže dobre, toto bola skúška 2, gameplay 2. Budem takto pridávať videa po kúskoch, na čo budem dávať 2 hodiny, keď to bude stať za nič. Dobre, tak díky, čaute zatím.